V dnešnej dobe je čoraz modernejšie kritizovanie a často až popieranie efektov manuálnej terapie, čo je podľa nás EduFit na škodu veci, pretože sme presvedčení, že práve kombinácia manuálnej terapie a pohybovej terapie na základe poctivej a podrobnej diagnostike a individualizácie dokáže a často naozaj je pre klienta tou najefektívnejšou cestou k liečbe a zbaveniu sa bolesti. A do pozornosti by som dal túto jednu zaujímavú niekoľko mesiacov starú metaanalýzu, ktorá sa zaoberala prehľadom štúdií ohľadom bolesti hlavy a akútneho alebo krátkodobého efektu na zníženie bolesti rôznymi spôsobmi a technikami. Ako najefektívnejšie vyšlo suché vpichovanie, teda dry needling, a manipulačné techniky krčnej chrbtice. My v EduFit sme radi, že aj tieto školenia ponúkame. Kurz suchej ihly, ktorého ukážku máte možnosť sledovať práve v priebehu tohto videa, ktorý je lektorovaný Milošom Parchimovičom, a novinka v EduFit štúdium Syriax manuálnej ortopedickej terapie, ktorej súčasťou je nielen podrobná diagnostika a klinické zdôvodnenie, ale práve aj manuálna terapia. Pozývam vás teda na obidva tieto úžasné eventy, aby ste mohli vašim klientom dopriať čo najlepšie možnosti vašej terapie.